Dnes sa často spomína a skloňuje umelá inteligencia a umelá inteligencia sa nevyhnula ani Microsoft Office. Máme tzv. Copilot, ktorý sa dá doinštalovať a využíva teda výhody umelej inteligencie. Akurát tá funkcionalita je spoplatnená, respektíve dá sa vyskúšať na určité obdobie. Ale ešte predtým v podstate existovala funkcia alebo príkaz, ktorý sa volal Analyze Data. Analyze Data v podstate nájdeme v pravej časti karty Home. No a je dostupná teda v anglickej mutácii, v slovenskej som ju nevidel, alebo sa tam automaticky nezobrazí. Takže poďme si teda vyskúšať, ako funguje. V podstate máme tabuľku s nákladmi na prestavbu kúpeľne. Máme tu nejakú oblasť alebo kategóriu, máme tu položky, množstvo a celkové náklady, hlavne teda skutočné, odhadované a rozdiel, ale to, čo by nás zajímalo, skutočné náklady by sme chceli teda vypočítať, chceli by sme ščítať podľa oblasti, čiže podľa kategórie. A teraz dajme tomu, že nemáme skúsenosti s Microsoft Excelom a poznáme teda túto funkciu alebo príkaz Analyze Data, takže alebo to môžeme v podstate odporúčiť. Takže ja kliknem na Analyze Data. Samozrejme, ja som si predtým klikol do tabuľky alebo som si ju označil, aby Excel vedel, že z čoho má tú analýzu urobiť. No a môžeme si všimnúť, že v pravej časti v podstate už vidíme teda tabulu a vidíme výsledky. A výsledky sú reprezentované vo forme kontingenčného grafu, teda to je tá spodná časť alebo tabuľky, prípadne ďalšie možnosti. Ale čo je super, a túto podobnú možnosť nájdeme aj v Power BI, tak my môžeme napísať otázku, môžeme sa pýtať to, čo nás zaujíma. A mňa napríklad teda zaujíma, ako som už hovoril, celkové náklady alebo suma celkových skutočných nákladov podľa oblasti. Tak ja to tu napíšem, budem to písať teda v angličtine. Takže ja dám, že total, skutočné, to znamená názov stĺpca, ktorý ščítavam, a dám tam, že by oblasť. Dobre, takže potvrdím Enter alebo kliknem teda na túto šipočku. No a máme zobrazený pivot chart, kontingenčný graf. Ja by som ho mohol vložiť, ale mňa napríklad zaujíma tabuľka, čiže chcem to vidieť vo forme údajov, klasických teda vo forme tabuľky. Tak ja tam napíšem, že in table, potvrdím znovu Enter alebo šipočka, no a máme tu v podstate výsledok. Je to pivot table, kontingenčná tabulka, ale je to v podstate to, čo potrebujeme, myslím aj pre ďalšiu analýzu, lebo ja keď kliknem na insert pivot table, tak on mi vytvorí nový hárok, kde naozaj vidíme oblasť, vidíme celkové náklady, ktoré sú teda vypočítané, skutočné, a práve časti je v podstate klasický panel pre ďalšiu analýzu kontingenčnej tabulky, takže toto dosiahneme práve takýmto jednoduchým zadávaním inštrukcií a je to teda nástroj, ktorý značne zrýchluje prácu, akorát samozrejme treba myslieť na tie správne otázky alebo kľúčové slova, ktorými sa budeme pýtať, ale v princípe to pracuje úplne teda jednoducho a efektívne. Takže toto je teda nástroj na takú rýchlu automatickú analýzu dát v Exceli. Mali by ste to teda nájsť v anglickej mutácii Excelu. Ďakujem za pozornosť a želám príjemný deň.